Ďakujem stránke utnice.com za sponzorovanie kanálu Fuzzy Extra. Takže ak chcete nejaké tie koiny do fúdka, tak určite kliknite na prvý link v popise a použite kód Fuzzy pre 6% zľavu pri vašej objednávke. Takže čau, dičura, na našom druhom kanáli Fuzzy Extra. Vítajte pri ďalšom FIFA 22 kontente počas Rule Breakers Proma. Dneska tu máme samozrejme útorok, takže uvidíme, čo nás čaká. Možno konečne ten vysnívaný flashback Bape, ktorý už bol leaknutý ty vole týždeň dozadu. Uvidíme. Alebo prípadne nejaký Rule Breakers hráč. Včera nám samozrejme vyšiel garantovaný Hero Pack, takže choďte tak pozrieť videoko včerajšie, ak si to náhodou zmeškal. No a my poďme rovno do dnešného kontentu, takže určite sem šupni odber a zapni si notifikácie pre viac podobného kontentu a daj sem určite like, ak sa ti tieto videá páčia. Takže uvidíme, samozrejme zajtra máme TOTV, takže uvidíme, že čo tu pre nás je dneska pripravené. Neviem, či náhodou nebudú UCL Merky Matchups, prípadne možno vyjdu UCL karty konečne, lebo tie už boli avizované viackrát na EA Instagrame, tak uvidíme, že či nás náhodou nebude čakať nejaký UCL zaujímavý content. Takže v Objectives v prvom rade nevyšlo absolútne nič, máme tu iba zovčera ten dress tuším, čiže nové v Objectives vyzerá, že nepribudlo absolútne nič. V Milníkoch tiež bohužiaľ stále čakáme na nejakého prvého hráča alebo niečo zaujímavé v Milníkoch, odkedy vyšla hra. No a tým pádom to je všetko. Týmy tiež alebo udalosti žiadne nové. No a poďme sa preto pozrieť do SBC sekcie, kde uvidíme, či nás čaká teda niečo zaujímavé. A áno, čaká nás tu niečo zaujímavé. Pre zmenu niekto, kto nebol líknutý, ale čo bolo líknuté, bolo, že tá karta Flash Moments, tak Moments karta bola updatenutá v kóde. Ona už bola oznámená dávno, proste už sa dala nájsť dávno, ale že bola včera akurát updatenutá v kóde, čo znamená, že keď ju ako keby updatenú, alebo na novo pridajú, alebo jak to povedať, takže proste asi vyjde niečo ohľadom nej. No a bola to pravda, ale hráč nevyšiel, hráč normálne prekvapenie, Kevin Prince Boateng. Tak sa na neho pozrime. Získajte Boatengu predmet zedzice hráčské momenty oslavujúci jeho parádny gól proti Barcelone v UCL 13/14. Tak toto je iná halus. Dajú to za gól proti Barcelone v Lige majstrov, takže je to vlastne spojené s Ligou majstrov ten content. Proti Barcelone a potom Kevin Prince Boateng samozrejme aj neskôr hral, tuším 18-19 sezóna to bola, keď si zahral za Barcelonu, takže celkom halus, takže nie, nebudem ho robiť, nie, každopádne, Kevin Prince Boateng, EZZ-ko v Bundeslige teraz hral za Hertu, hej, ok, no, takže 185 cm, strední vrkrytý pravák, štvojdičkové skilly aj weak foot. Rýchlosť není ideálna, strelí má veľmi dobre, 94 sila strelí, takže asi mu dali poriadny shooting boost kvôli tomu, že za čo má tú Moments kartu. Je to by the way prvá Moments SBC vo FIFA 22, dajte mi niečo si myslíte o kart dizajne, mne sa dosť páči, náhodou pre mňa celkom cool. Prihrávky sú OK, dribbling, až na mrčnosť a stabilitu je dosť dobrý, obrana je taká priemerná a fyzická sila je fajn, trošku možno nízka stamina, ale na túto časť hry je to ešte OK. Viem si predstaviť, že veľa ľudí na neho dá asi Shadow Hamstyle a bude ho hrať na SZ-ku ako box-to-box záložníka. Osobne, tak prvý pohľad, keď sa na neho pozerám, asi by som ho nehral na SZ-ku. Nebol by katastrofálny, môžeš na neho dať Lovca alebo Engine, ale podľa mňa nebude to úplne to, kde ho chceš. Podľa mňa najlepšie asi zužitkovanie bude podľa mňa SZ v 4-4-2 alebo 4-1-2-1-2 alebo nejakej takej formácii, proste SZ-ko doslova, Shadow Hamstyle na neho dať a myslím si, že s neho budete mať veľmi zaujímavého box-to-box záložníka, taký trošku tank, hej, štvojdičkové skrie, weak foot, vysoký, niekto ako taký možno Arturo Vidal v minulých Fifách, niekto v tom zmysle, takže vyzerá ako zaujímavá možnosť, ale samozrejme mínus bude to, že je z Ghany a z Hertha Berlin, čiže veľmi ťažko sa bude linkovať, ak nemáte full Bundesteam. Takže stane bude veľmi drahý, sú tu iba dva segmenty a je to 82 rated squad s TOTV hráčom a 84 rated squad. Toto není úplne že zlé, by som povedal. Zaujímavá, že ako bude mať cenu v porovnaní napríklad s takým Goreckom na markete, ale na prvý pohľad si myslím, že to není zlé, nevyzerá to nejak predražené, že by to bolo vyslovene nejaké nezmyselné. Neviem, či to bude vyslovene stáť za to, ale akože nevyzerá to za na prvý pohľad, pozrieme sa na Futbine, koľko budú stáť tie squady konkrétne. No a okrem toho, nám vyšli ešte aj UEFA Merky Matchups, ako sa dali očakávať. Je tu 30k tentoraz, tradable za celé skompetizovanie. Máme tu Sevilla vs Lille, 76 rating, 75 chem, ok, celkom easy požiadavky, zlatý jumbo balíček a potom 78 rating z 80 chemistry a prvočný balíček smíšených hráčov, takže aj celkom v pohodičke peky, aspoň 30k je tu za celé to skompetizovanie, takže UEFA Merky Matchups sú vždy celkom pohodičke. No a that's it, takže to je všetko vyzerá k dnešnému kontentu, ale akože celkom zaujímavé, ten bol a ten hovorím neočakávaný, hej, proste nečakalo sa, že by vyšiel, nikde som nevidel nič také spomínané vpredom, takže nájsť pre zmenu niečo nevedieť jednoducho, lebo veľakrát, keď proste sledujete Twitter, sledujete FIFA komunitu na Twitteri, tak jednoducho sa dostanete k tým líkom hneď proste, aj keď nechceš, takže
Takže tak, každopádne čakáme stále na Mbappého. Uvidíme, či sa ho dočkáme, alebo skončí v nebi spolu s FIFA 20 Jesusom Footmes, ak si pamätáte niektorí. Každopádne, pozrime sa na toho Boatenga. Na neho som fakt veľmi zvedavý. OK, akože má zmiešané názory, tá karta. To je zaujímavé. Každopádne, skilly weak foot nedostal upgrade, takže ľudia, tuším, že stále čakáme na prvého hráča, ktorý bude mať upgradenuté skill lomeno weak foot. Zatiaľ vyzerá, že ešte nedávajú žiadne, čo asi není nezvyčajné. Minulý rok si tuším tiež si to šetrili až na nejaké neskoršie promá ako foot birthday a tak ďalej, a až potom ku koncu hry dávali veľké weak foot a skill move upgrady aj takýmto SBC kartám. Každopádne dostal 9 pace, 9 strely, 7 prihrávky, 7 dribbling, 7 obrana a 9 fyzická sila, takže je to taký relatívne rovnomerne rozmiestnený upgrade. Vidíme, že mu dali hej 10 shot power, 10 finishing samozrejme, 24 stamina, čo je cool, ok, dali mu 24 staminu, takže to je rozhodne dobrý boost. No a akože není zlý, ako podľa mňa 85 rated DZ-ko nevyzerá úplne zle, takže mňa Shadowham style, myslím si, že to fakt akože není úplne zlá karta. Je to niekto ako Gorecka, by som povedal, len s tým, že ťažšie sa linkuje, ale zase má lepšie skilly. Hej, niekto v tom zmysle, tak by som ho asi prirovnal, že niekto ako taký Leon Gorecka maybe, takže akože nevyzerá zle, hej, hovorím, nevyzerá zle na prvý pohľad. Chcem sa pozrieť teda na tú SBCčku. Vidíte, ľudia majú na to zmiešané názory, tak poďme sa pozrieť, že nakoľko to teda bude predsa len vychádzať. Čiže máme tu 82 rated squad s inform hráčom a 84 rated squad z 80 chemistry. To vieme zistiť možno tu. 82 z 80 chem bez informu je 8000. Tu je trošku nižšia chem, ale je tu inform, takže dajme tomu, že 15 000 si myslím, že by mohla byť taká reálna cena, možno trošlinku viac, takže nejakých 15, maximálne 20 000. A za 84 vysypeš bez informu 27 000. Čiže 27 000 plus 15 000, dajme tomu, že to bude čo nejakých 45 až 55 000. To fakt neznie úplne zlé, by som povedal. Dostaneš za to ešte aj 2 peky naspäť. Nie, nejaké neuveriteľné, ale dostaneš. 55-60 za túto kartu. Nemyslím si, že je to úplne katastrofálny deal, ale predtým, ako poviem nejaký finálny verdict alebo niečo, tak sa pozrieme na market, lebo market je veľmi, veľmi dole. Veľmi dole. Čiže pozrieme sa, čo máš za varianty. A tu je presne ten problém, no. Ale akože není to stále zlé, by som povedal. Aj keď tu máš toho Leona Gorecku, ktorý je podľa mňa asi také najlepšie porovnanie, tak stále je tá karta akože výnimočná tým, že má oveľa lepšie strely, má lepšie prihrávky, lepší dribbling a potom samozrejme má ale o trošku horšiu pace, horšiu obranu odosť a horšiu fyzickú silu, čiže každý má nejaké svoje plusy, mínusy. Statovo by som povedal, že celkovo, keď to zoberieš do ohľadu, tak ako keby sú porovnateľní, proste takmer tie isté karty. Vidíš, že in-game stato má Boateng dokonca o trošku viac ako Gorecka, čiže takmer tie isté karty, len každý má niečo lepšie a niečo horšie. A samozrejme, čo má Boateng nad Goreckom, tak je samozrejme skill moves, ale čo má Gorecka nad Boatengom je to, že je Nemec a že je z Bayernu, čiže tento sa bude samozrejme oveľa ťažšie linkovať, ak teda nemáš full Bundesquad, vtedy ti to je vlastne úplne jedno. Takže každý má svoje plusy, každý má svoje mínusy. Gorecka 54 000 na markete a tento Boateng bude stať nejakých tých asi 55-60 000, ak som to správne spočítal, v SBC. Aby som povedal vyslovene, že by to bola, že to je super cena, že chotel spraviť, tak by musel stať asi nejakých 40 000. To by som povedal, že to je, vtedy je to fakt, že good. Takto 55-60 000 není zlé, ale myslím si, že stále veľa ľudí zostane radšej pri Goreckovi, najmä kvôli tým linkom, hej, a kvôli tomu, že je tradable a môžeš ho proste predať kedykoľvek chceš. Čiže není to zlá SBC, ale není to zase nejaká mega, mega super nacenená SBC, keďže sú tu bohužiaľ varianty, keďže ten market je proste veľmi dole. Ale hovorím, akože celkom cool SBCčka, nemyslím si, že je to niečo zlé. Je to taký proste, že ak máš full Bundesteam, tak si myslím, že to môže pre teba dávať zmysel. Prípadne vlastne, čo môžeš spraviť, ak máš full Bundesteam, môžeš mať aj Gorecku v týme, môžeš si aj vedľa neho spraviť napríklad Boatenga, vtedy myslím, že to môže dávať zmysel. Ale ak máš proste nejaký hybrid, že napríklad máš Koma na Gorecku a Levu a proste potrebuješ tam Nemca, Bayern a tak ďalej, tak samozrejme Boateng sa ti tam asi ťažko prepchá, preto pre teba asi nebude dávať zmysel robiť Gorecku. Čiže hovorím, Boateng je trošku taký ofenzívnejšie ladený, hral by som ho proste na EZ-ku. Gorecka sa samozrejme dá podľa mňa lepšie zahrať aj na SDZ-ku, kvôli tomu, že má horší skill, ale lepšiu obranu. Takže Gorecka podľa mňa SDZ-ko, prípadne dá sa na EZ-ku a Boateng skôr iba to SZ-ko. Asi by som ho na SDZ-ku nehral. Akože aj tam by zahral, ale tam by proste si zabíjal jeho potenciál, tie ofenzívne staty, a samozrejme defenzívne není až tak super ako napríklad Gorecka. Takže toľko asi k nemu. Není to podľa mňa úplne zlá SBC. No a vidíme, že koľko, bude tu už nejaká cena približná? To sa mi nejako nezdá. To je bullshit, to určite zíde dole.
Jo, už tu máme jednu za 34 tisíc, takže hovorím, táto SBCčka ľudia bude maximálne tých 60 tisíc stať. Ja si myslím, že je to celkom fajn varianta, proste není to zle, nemyslím si, že je to fakt zle. American matchup sú vždycky good, takže to je úplná pohodička, takže to určite správte. Takže napíšte mi do komentárov, čo si vy myslíte o tom Boatengovi. Ja si myslím, že pre zmenu celkom taká trošku originálna, nečakaná SBC za nie zlú cenu, taká fajn varianta do Bundesligy. Hovorím, jediný mínus na ňom, čo vidím, tak je samozrejme národnosť za klub, hej, to je fakt jediné, ale hovorím, pre tých, čo máte full Bundes týmy, to môže byť určite fajn varianta do vašich Bundes skvadov, takže napíšte mi do komentárov, čo si myslíte o dnešnom kontente vy, či sa vám páči ten Boateng a vidíme sa pravdepodobne zajtra pri novom Team of the Week a uvidíme, či aj niečo iné. Šupni sem určite odber, zapni notifikácie pre viac podobného kontentu, aby ti to neuniklo. Šupni sem, ak sa ti video páčilo a majte sa. Čaute.